Takže dobrý večer želám, vítam vás na pozápasovej tlačovke po dnešnom stretnutí Spartak Jihlava, Spartak Trnava. Vítam samozrejme medzi nami oboch trénerov dnešných tímov, aj vás, zástupcov médií, ako je dobrým zvykom. Na úvod by som pánov trénerov poprosil o stručné zhodnotenie dnešného duelu. Ako prvý bude mať slovo trénerovský pán Jarabík, nech sa páči. Dobrý večer. Tak určite sa mi to nehodnotí ľahko. Prvé kolo, aj kde je to prvé kolo Fortuna. Myslím si, že zápas by určite nechceli vykročiť lepšie. Ale teda má zamíjala, až nás prestala veľmi efektívne. Ale nám dovolím si chceli, že by spravi vlastne tej góly. Čo by sa Spartaku Trnava nemalo stávať a vždy, keď sa zbili hlavu, nedostali úder. Takže z toho pohľadu zle. Naozaj zle, aj keď teda chlapcom nehradnú predstavu nejaké zmeny zostavy, ktoré sme chceli sme nejakým spôsobom hráčov pošetriť na tú štvrtok, ale dneska to nebude naše sa nebude. Ďakujem pekne, pán Trnčar. Ďalšie sú mikrofóny. Bolo to veľmi v prvom polčase, že sme boli schopní zareagovať, že na tých vyrovnaných gól Trnavy sme boli schopní zareagovať a tým správnym spôsobom. To znamená, že sme dostali sa do vedenia. Cez polčas sme sa trošku ukludnili a si myslím, že druhý polčas sme predvedli veľmi kvalitné ofenzívne predstavenie a ľudí to bavilo, potom tribúny boli spokojné, takže ten futbal sa musel páčiť. Futbal hráčom chutil a myslím, že aj divákom. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči, priestor na vaše otázky. Môžem tak, pane Jarabko, by som sa chcela spýtať, či si myslíte, že to nejakým spôsobom môže negatívne ovplyvniť pokrok odbytového európskeho zápasu? Určite to nie je príjemné, ale my to musíme pripraviť na to, aby sme ten zápas zvládli vo vete európskeho pohára. Uvidíme ešte, jak sa nám podaria vyzvať s Artemis Bosny, ale dúfam, že to podarí vybaviť. Hovorím, takže ja som robím všetko preto, aby sme sa zapozvali. Ešte som sa chcel spýtať jednu vec. Vy si zvykli tvrdiť, že hlas ľudí je hlas Boží, tak ako v tomto kontexte možno vnímate to skandovanie fanúšikom proti našej osobe? Tak. Ja vám bolo skandujú. Páči sa im to, je to logické. Hlas ľudí je hlas Boží, ale ja som povedal aj minulé, ja mám personálnu zmluvu a ja môžem jediné pán majiteľ, ktorému zodpovedám. Dať mi výpoveď, tam sú tri možnosti, takže jediné. Ale tak môže, ako to možno vnímať? Vnímam to úplne normálne, ja som 7 rokov v lige a jednoducho raz to musí prísť, že tréner je odvolený, bude odvolený, ale ešte raz hovorím, to je vec majiteľovi, či bude počúvať fanúšikov, alebo ja trénovať trénerov ďalej. Jednoducho v týme nastalo veľa zmien, aj tá dneska zostáva samozrejme, rotujeme hráčov, nie je to dobré, myslím, že to nie je dobré, ale sú to okolnosti Európska liga. Fortuna liga štart, takže hovoríme, to je prvý zápas a to musel sa zohrávať, tam ešte raz hovorím, tam to nefunguje, čo sa týka súhry určite. Takže ale sme na začiatku, pretože tá príprava bola krátka, veľa zmien, veľa odchodov, veľa príchodov. Momentálne aj ja hovorím, brankári základnú stváľu, bohužiaľ tam na Kubo, a je to malý chlapec, takže to je najjednoduchšia vec, ale zase ide o psychiku chlapca, takže neviem. Má 18 rokov, takže on má právo na chyby, ale jednoducho. Takže my máme pred sebou odvetu, kde sa hrá, nemali finančné prostriedky, uvidíme, ťažko v tomto. Dovolte povedať, čo bude o štvrtom. Ďakujem pekne. Ešte nejaké otázky? Nech sa páči. Ja by som mal otázku na trénera Jarabka. Nikolič vo štvrtok hrať nemôže. Aký bol dôvod, že dnes nenastúpil? Úplne logický bol dôvod. Mal úplný problém s úplne jedna vec a druhá vec. Pretože nebude hrať Nikolič práve v Írsku, tak som chcel vidieť stoperskú dvojicu, ktorá sa musí zohrať, lebo hrali len jeden polčas, Wortel, Duda, takže je to úplne logické.
Ďakujem. Ešte nejaká otázka? Ďakujem. Končím, že tlačovku, ktorú mám všetký, čo večer. Ľudí, pravde sa posunú.